Klapka 23. Je to sociální skupina, jejíž artefakty, sociokulturní regulatívy a ideje se do jisté míry odlišují od majoritní kultury, která tvoří kontextuální rámec daného společenství. Som tu správne? Si tu správne. O tom sa chcete rozprávať? No ja, pozor, to sú témy pre dospelých ľudí. Pre dospelých ľudí. A ja mám čo povedať. Ja o tom píšem bakalárku. Viem, čo to znamená. Toto je hodné vážnej debaty. Idem. Čo si Janka povedala za serióznu diskusiu? Nie. Áno. Čo? Cítite to? O tom si podebatíme na brániach.